Tak ideme ďalej, Vlastimil Majerčák, Michaela Vejačková, L Racing. Ja sa pokúsim nezavázať fotografom najprv. Tak, už z pozície na štartovom poli je jasné, že ste tu nie do počtu, ale aby ste výrazným spôsobom prehovorili do konečného poradia. Takže je všetko tip-top, autičko, spolujazdkyňa. Spolujazdkyňa sa opýtam na jazdca. Ja si myslím, že všetko je pripravené. Snažíme sa byť na každý tretie pripravení a obzvlášť tu v Tatrách skoro doma. Sa to veľmi tešíme. Tak držíme palce, aby to naozaj dobre vyšlo. Ja poprosím, aby vás nakrát, keďže ste skoro doma, odštartoval primátor mesta Poprad, žil Jozef Švagerko. Zamávajte skoro domácim pretekárom, ktorí práve opúšťajú štát.